Ide o hru, kde každý hráč má 27 takýchto šesťuholníčkov. Na tých šesťuholníčkoch sú číselka. Tam vidíme aj herný plánik jednoho hráča a z tých šesťuholníkov použije presne 19, ktoré tam má zložiť. To, čo vidíte, je úplne krásne zložený ten tvar. Prečo? Lebo každá tá čiara je jednofarebná. Či už vezmem z hora dole, zľava doprava alebo sprava doľava dolu, každá je jednofarebná. Na konci hry totižto každý hráč dostane toľko bodov, koľko tam má práve jednofarebných línií, a to takým spôsobom, že sa spočítajú čísla v jednofarebných líniách. Je veľmi ťažké spraviť práve takýto obrazec. Ja som tu sa pokúsila jeden narýchlo zložiť, ale tí, ktorí boli vpredu, si aj všimli, že som tam kdesi porušila nejaké farby, že mi to proste nevyšlo. A za tie línie je potom 0 bodov. Zaujímavosťou je, že hra sa hrá tým spôsobom, že každý dostane svoju sadu šesťuholníkov, svoju predlohu, jeden jediný má šesťuholníky obrátené lícovou stranou nadol, všetci ostatní na ne vidia a ten, ktorý má otočené lícovou stranou nadol, ťahá. Každý musí vziať presne ten istý šesťuholník, čiže zavodí si náhodne šesťuholník, poviem, je na ňom 2, 9, 4. Každý si vezme 2, 9, 4 a uloží si to niekam na svoj plánik. Jeden si to dá sem, iný sem. Takto hra pokračuje, až kým sa to nezaplní. Opisovať pri tejto hre nemá zmysel. Keď budete opisovať, budete len tak dobrý, ako ten, od koho opisujete. Je naozaj na decku, či si zvolí, že bude tie deviatky radšej skladať tu, kde sú iba 4, alebo tu, kde ich je 5, či to riskne, že tých 5 naozaj príde. Alebo skúsi tu na tie 4, ale ešte k tomu tu na tie 3, lebo tých deviatok je veľa. Ako náhle má nejaké rozloženie, a tu vidíme nejaké rozloženie, hráč hral a teraz mu došlo 7, 9, 8. Je na ňom, kam to uloží. Má možnosť zacpať si túto dieru prostred. Znamenalo by to, že bude pokračovať so svojou deviatkou, ale porušil si 3 a 7 uložil do už aj tak nefunkčného radu. Alebo kam to dá? Ak to dá na tú jednotku, tak porušil jednotku, no to je asi to najmenej porušiť jednotku, a spravil 7 aj 8. Čo je pre ňoho výhodnejšie? Ku koncu, keď už má veľmi málo tých dielikov vlastne, kam môže vkladať, tak začne aj rozmýšľať o tom, že z tých veľkých čísiel potrebujem ešte 9 a 8, ale deviatok vo zvyšných šesťuholníčkoch mám 5 a 8 len 2. Keď mi náhodou spoluhráč vytiahne niečo bez 9 a bez 8, ktoré si mám skôr pokaziť? Tú 9 alebo tú 8? No, čiže stále rozhodovanie, stále prepočítavanie, toto v tej hre nemá obdoby. Naozaj, jedna hra obsahuje 6 dosiek, ktoré je pre 6 hráčov. Ak pridáte druhú hru, môžu to aj 12 hrať naraz. Nič sa nestane. No a na konci to najťažšie. Musia si spočítať tie čísla. Malá násobilka, jak som zistila, robí problémy aj dospelákom. Hrali sme to niekoľkokrát v klube medzi dospelákmi a môžem povedať, že ja som oznamovala 201, že ja som ešte len pri 40 a podobne. A musím si to písať.